Panna Mária, Matka Božia, zasvecujeme sa Tvojmu nepoškvrnenému srdcu so všetkým, čo sme a čo máme. Prijmi nás pod svoju materskú ochranu. Ochraň nás od všetkých nebezpečenstiev. Pomáhaj nám premáhať pokušenia, ktoré nás zvádzajú na zlé, aby sme si zachovali čistotu tela a duše. Tvoje nepoškvrnené srdce nech je naším útočiskom, cestou, ktorá nás vedie ku Kristovi. Vyprosť nám milosť, aby sme spojení s Tebou žili v dokonalej oddanosti Bohu a Jeho vôli. Amen.